Dnes by som vám chcela porozprávať o tom, ako mi korejská kozmetika zmenila pleť a celkovo pohľad na starostlivosť o pleť. Toto bola moja pleť asi v roku 2019-20. A keď mi nič nepomáhalo, bolo to obdobie covidu, tak som hľadala na rôznych zahraničných YouTubeových kanáloch, ktorí sa venovali starostlivosti o pleť, nejaké tipy. Vtedy, v tých rokoch ešte veľmi tuto na slovenskom a českom YouTube nebolo veľmi počuť o korejskej kozmetike alebo o nejakých takýchto veciach. Takže som musela zbierať informácie z rôznych zahraničných kanálov. Vtedy som sa naučila, čo sa s čím môže kombinovať, čo s čím nemôže, čo je na aký problém, na masnú pleť, na rozšírené pory, na vrásky, na akné. Rozhodla som sa, že to vyskúšam. Moje prvé objednávky, čo doteraz objednávam, boli na stylevanie a tak som začala skúšať korejskú kozmetiku. Samozrejme, vtedy som ešte nevedela, ako vyzerá rutina, čo je to double cleansing, že sa začína s tonerom, pokračuje sérom a končí krémom. Mala som jedno sérum a to som skúšala. Ale tým, že som ďalej a ďalej nejak nasávala tie informácie z tých zahraničných stránok, nakoniec sa mi podarilo zostaviť si celkom takú jednoduchú skincare rutinu, ktorá pozostávala z nejakého niacinamidového séra a z nejakého toneru, krému a mala som chemický peeling od The Ordinary. Až to bola celá moja večerná rutina. Nepolavila som, robila som ju každý jeden večer, nech sa dialo čokoľvek. Každý jeden večer som si robila túto rutinu a škoda, že som nezačala tie výsledky fotiť hneď. Mám fotografie asi možno po nejakých pár týždňoch používania, ale už tá pleť je trošku taká skľudnená. Toto sú fotky z tých prvých týždňov, kedy som začala používať túto rutinu a potom tu mám fotografiu po 4 mesiacoch. To je táto. Takže za 4 mesiace som dokázala s korejskou kozmetikou dať si pleť do poriadku. A teraz by som chcela tie informácie, ktoré ja som musela niekedy pracne dohľadávať, ja by som bola vtedy najradšej, keby mi ich niekto posunul. Takže všetko, čo viem o skincare, o nejakých postupoch, moje najobľúbenejšie produkty, by som chcela tu teraz odovzdať vám, ktorých to zaujíma, ktorí sa možno zaujímate o kozmetiku, ale trošku tápete v tých produktoch alebo neviete, ako začať, tak poďme sa na to pozrieť. Tak, a aby sme na to išli postupne, tak dnešné video bude zamerané na čistenie pleti, pretože ja myslím, že to je jeden zo zásadných krokov. Či už trpíte akné, či trpíte suchou pokožkou, masnou pokožkou, rozšírenými pórmi alebo začínajúcimi vrástkami. Pokiaľ nemáte čo najčistejšiu tú pokožku, tak vy si na to môžete dať akékoľvek séra chcete. Proste tie aktívne látky alebo tie látky, ktoré majú tú pleť vyživiť, sa nedostanú tam, kam majú alebo tak hlboko, ako majú a tie pory sa zbytočne zanášajú, tá tvorba vrások sa ešte zhoršuje, akné sa vám zhoršuje, takže čistenie je absolútny základ. Ja používam metódu double cleansing, teda je to metóda dvojitého čistenia pleti. Pozostáva z 2 krokov. Z čističa na báze oleja, čo môžu byť rôzne takéto oleje alebo balzamy. A potom druhý krok je čistič na báze vody, čo môžu byť zase takéto čistiace gély alebo napríklad peny. Ja preferujem určite skôr čistiace gely, pretože čistiace peny zvyknú niekedy tú pleť zbytočne presušovať, takže ja osobne mám radšej tieto čistiace gely. Ukážem vám tu teraz také moje najobľúbenejšie tipy z korejskej kozmetiky a veľmi obľúbené tipy z DM-ky. Takže double cleansing je čistenie na večer, hej. Ráno vám stačí buď to čistá voda, alebo keď potrebujete, tak nejaký jemný gelový čistič, ale double cleansing je metóda, ktorá sa používa večer. Pri double cleansingu ako prvé používame teda olejové odličovače, alebo teda odličovače na báze oleja, ktoré majú za úlohu rozpustiť nám na pleti všetku nečistotu a más a veci, ktoré sú rozpustné v olejoch, teda napríklad SPF-ko, väčšina make-upov, más, spot a všetky usadiny, ktoré sa nám na pleti za ten deň usadili. Takže začíname tak, že na suchú pokožku, tak ako ste, či už naličený alebo nenaličený. Vôbec sa nemusí robiť double cleansing, iba keď ste naličení. Ja robím double cleansing každý večer, či som alebo nie som naličená, pretože tie olejové zložky rozpúšťajú naozaj aj také nečistoty, aj keď nie ste naličení, s ktorými si tie odličovače alebo teda čističe na báze vody neporadia. Začíname tak, že si na suchú pleť aplikujeme tieto odličovače na báze oleja, teda či už tieto odličovacie oleje alebo balzamy. Funguje to tak, že si ich nastriekame do dlani, rozrobíme v dlani a na suchú pleť ich masírujeme po tvári.
Hej, nemusíme to masírovať 10-15 minút, stačí úplne 40 sekúnd, aby sme naozaj všetko rozpustili, to budete cítiť, že sa to všetko rozpúšťa, ten make-up, alebo aj keď nie ste naličení, tak tá špina. A kľudne s tým ideme aj do očí, hej, rozpúšťame tú špirálu, všetko budete cítiť, ako vám to pod tým olejom, pod tými prstami sa všetko rozpúšťa a zmýva. Keď máme všetko to, čo potrebujeme mať rozpustené, tak teraz ten olej si zmijeme vlažnou vodou. Normálne si tú tvár oleju umyjete vlažnou vodou, nemusíte sa vôbec báť, že to nebudete vedieť zmyť, alebo že budete potom masní. Tieto odličovacie oleje sú robené tak, že oni ako náhle prídu do kontaktu s vodou, zmenia sa na mliečko, takú mliečkovú konzistenciu a úplne jednoducho ich budete vedieť zmyť. Po tomto prvom kroku, ako máme mokrú tvár, mokré ruky, ideme na krok 2 a to je čistenie na báze vody, k čomu slúžia práve tieto čistiace gély. Veľa ľudí tento druhý krok alebo vôbec ako jediné čistenie, ktoré večer robia, používajú micelárnu vodu. Ja nie som veľmi fanúšik micelárnych vôd, pretože neviem, či viete, ale micelárna voda po použití by sa mala ešte zmyť čistou vodou, nemala by vám ostávať na pleti. Takže keď si umývate večer tvár s micelárnou vodou, mali by ste si ju potom ešte umyť čistou vodou tú pleť. Micelárna voda obsahuje tzv. Micely, čo sú tie čističe. Oni na seba naviažú tú nečistotu z pleti. Takže aby naozaj tie micely s tou nečistotou z tej pleti odišli, tak si musíte potom ešte umyť tvár. Pokiaľ to tak nerobíte, môže vám to spôsobať rozširovanie pórov, praskanie žiliek, vysušovanie pleti. Takže ak sa umývate s micelárnou vodou, OK, ja ju nemám rada, ale vždycky si tú pleť potom ešte umyte. Takže prechádzame na druhý krok, sú to tieto odličovacie gély. Pleť mám mokrú, ruky mám mokré, vytlačím si trochu gélu do rúk, v ruke ich rozrobím ten gel na penu a dočistím si pekne tú tvár s tou penou. Potom to iba zmijem s vodou a mám pleť úžasne pripravenú na ďalšie kroky, ako sú tonery, séra, krémy. Čo sa týka korejskej kozmetiky, tak ponúka obrovské množstvo čistiacich gélov, odličovacích olejov. Tento od Purita je úžasný, je s ovsenými vločkami, veľmi jemný, exfoliačný, čo prečisťuje pory, takže párkrát za týždeň používam tento. Nie každý večer, lebo práve tým, že je exfoliačný, môže pleť vysušovať, takže možno každý druhý, tretí večer používam tento. A mám tu čistiace oleje, sú nedráždivé, neštípu ma v očiach, odličia to, čo majú, odličujú vodeodolnú špirálu, vodeodolný rúž, takže za mňa super, ale hovorím, toho množstva tých čistiacich gelov alebo odličovacích olejov je obrovské, ale zatiaľ som sa ešte nestretla s nejakým konkrétnym, ktorý by mi fakt, že nevyhovoval. Potom tu mám tieto DMK-rské. Toto sú moji favoriti. Naozaj vyskúšala som množstvo týchto produktov na double cleansing, ale u mňa topka už dlhé roky tento odličovací olej od Balei stojí asi 3 €, je vynikajúci, takže večer nastriekate na pleť, na suchú pleť, umyjete, zmijete úplne jednoducho s vodou, on hneď tak zmliečkovate, krásne si ho zmijete a potom tento môj obľúbený gel od Balei z aloe vera stojí asi 1,20 €, úžasne vám dočistí pleť potom oleji, takže toto sú moji favoriti, aj keď skúšam naozaj aj drahšie odličovacie veci. A ak máte takú citlivejšiu pleť, ktorá býva vysušená po týchto čistiacich geloch alebo penách, tak tento odličovací gel Jelly Joker od Geek & Gorgeous je vynikajúci. Je nepenivý, ale fantasticky vás dočistí a tá pleť je naozaj po ňom taká svieža a hlavne nevysušuje, naozaj pre takú citlivejšiu pleť je úžasný. Aby ste si to vedeli ešte lepšie predstaviť, tak ja si teraz idem ten double cleansing spraviť, aby ste vedeli, aké sú tie postupné kroky. Takže kľudne pozerajte, pustím vám tam nejakú dobrú hudbičku do toho. Ak sa vám toto video páčilo, ja budem veľmi rada, ak dáte like, ak napíšete nejaký koment a vidíme sa pri najbližšom videu, kde budeme preberať tonery. A dajte mi odber.